Počkaj. Na, podrž mi to. Čo to bude? Rubáš. A pre koho? Pre ženu Starešinu. Ešte je nažive. Dlho nebude. Prišiel ťa pozrieť tvoj ženich. Môžeš sa mi poďakovať. Konečne sme našli chlapa, ktorý je ochotný si ťa zobrať. Hneď po slnovrate sa stane tvojim mužom. Vezme si ťa za ženu. Si sirota, máme ťa na krku už 4 letá. Vydáš sa. A kto je to? Poznám ho? Poznáš, veď sa pozri. Tam je pri vode. Hej, čo tam robíš, zubatý? Čo je?